Táto žena chcela kradnúť. Nič som nechcela ukradnúť. Prišla som si len po to, čo je moje. To nie je tvoje. Toto srdce je moje. Vieš, kto je zlodej? Ty. Ty si mi na silu zobral moje srdiečko. Nikdy nebolo tvoje. Ukradla si ho. A vieš, čo urobím? Odvediem ťa na políciu. Emilio, prosím ťa, to neurobíš. Urobím. Kradnúť sa nemá, je to zločin. Nebuď smiešný, Emilio. Ángel, nechaj ho. Nech ma obviní. Len do toho. Správ to a všetci sa ti vysmejú. Každý totiž vie, čo ty nie. Že som dcéra Alvara Montejana. No to je mi jasné. Viem, že si jeho nemanželská dcéra. Podobáš sa na Alinu. Si jej nevlastná sestra. Nie som Alinina sestra. Ja sama som Alina. Som dcéra Alvara Montejana a jeho manželky Soledad. Čo to hovoríš? Spýtaj sa služobníctva. Spýtaj sa všetkých, koho len chceš. Povedia ti, kto je v skutočnosti tajomná Flor. Každý ti povie, že ja som Alina Montejanová.